Takže teraz sa nachádzame v novej časti, tzv. Novej pevnosti, ktorá bola pôvodne vybudovaná na mieste stredovekého Komárna. V 16. storočí, keď Turci obliehali jediný krát pevnosť, starú pevnosť, tak tu sa nachádzalo stredoveké Komárno. Pred kasárenskou budovou sa nachádza veľké priestranstvo, ktoré vojaci nazývajú ako Buzerplatz. Tu bola rozcvička a taktiež tu boli aj vojenské ukážky. Tu môžete vidieť teda veliteľskú budovu z roku 1815, kde býval samotný veliteľ celého pevnostného systému a ako aj pevnosti. Mal vlastné krídlo, ktoré obýval s rodinou. Keď bola nejaká návšteva z cisárskej rodiny, tak väčšinou ich tu ubytovali. Tu sa nachádzame medzi starou a novou pevnosťou. Môžete vidieť budovy. Táto žltá je veliteľská budova. Tá menšia časť, to je krídlo kasárenskej budovy. Môžete vidieť obnovenú strechu. Vďaka teda Ministerstvu kultúry a pôdohospodárstva sme vedeli obnoviť celú strechu. Zhruba 3 milióny eur nás to vyšlo. Ďalej už môžeme vidieť teda hlavný vstup do starej pevnosti. Brána bola zrekonštruovaná reštaurátormi. Na nadbránou môžeme vidieť dve pamätné tabule. Tá horná znázorňuje kráľovský erb Ferdinanda Habsburského. Stará pevnosť je najstaršou časťou pevnostného systému. Je zo 16. storočia. Presný dátum položenia takzvaného základového kameňa nevieme určiť zatiaľ, ale okolo teda 40. rokov teda 16. storočia sa začala budovať. Za vstupom, keď vôjdeme už do starej pevnosti, je prvé asi, čo nás udrie do očí, je červená farba múrov. Táto červená farba pochádza zo sovietského obdobia. Keďže sovietskí vojaci, ako vieme, tak oni mali teda ideologickú farbu, teda červenú. A všetko, čo sa dalo, tak oni naozaj natierali na červeno. Je to aj tzv. Kvašpunkt alebo kvasiareň. Rusi si tu vybudovali také obrovské alebo hlboké betónové kade, kde mali naukladanú kvasenú kapustu a kyslé uhorky. V lete, keď je tak dobre teplo, tak ešte aj niekedy cítiť tú vôňu tej kapusty. V minulosti tu bolo vojenské mestečko, čiže toto veľké nádvorie bolo úplne zabudované rôznymi budovami. Boli tu kasárne, sklady, krčma, škola pre vojakov, kostol tu bol dokonca. Zriadili tu dokonca aj úzkokolajnú železnicu okolo nádvoria, z ktorého vedeli túto muníciu alebo míny teda rozvážať. Keď sa sem vrátili maďarskí honvédi, tak starú pevnosť využívali ako sklad riečných mín. Môžeme vidieť, že nakoľko sa nestarali ani o tie zemné valy, tak vegetácia prerástla a tie korene narušili ochranné vrstvy, ktoré sa nachádzajú nad klembami. Kumáňania rozobrali tieto budovy na stavebný materiál a vybudovali si z nich nové ulice v meste. Potom ako poslední obývali teda slovenskí vojaci, ako som
hovorili, tak okolo 500 slovenských vojakov tu bolo umiestnených. Boli tu 3 roty a oni boli poslední, ktorí ju jednak obnovili túto pevnosť v 93., ak sa mi dobre zdá. A po nich už nikto nevyužíval. Keď odišli, tak žiaľ sa sem dostali bezdomovci a nepovolaní spoluobčania, ktorí čo sa dalo takto zobrali do seba, speňažili, poničili, káble povytrhali zo stien, radiátory zmizli, čiže naozaj je to mesto duchov a človek tam sa sám ani veľmi neodváži vojsť.